čo nám zaspievate. Na dobre sa dlhšie čaká. Tak veľmi pekne ďakujeme, milí priatelia, pretože ešte sme mali jedno krásne vystúpenie v Nitrianskom Rúdne. Aj keď sme sa skutočne ponáhľali, ale nedalo sa to uponáhľať, ale o to sa tešíme, že teda, že ste nás tu počkali a že vám môžeme hrať krásne piesne. No a s kým tu dnes budem účinkovať, tak verím, že už poznáte týchto mojich chlapcov. Na Ozembuchu bude hrať Jako Žabčík z Novej Bošace. Z Čajková, Andrej a František Urnákovci na akordeónoch. Cestičku v studienke.
České písně. Thank you.
Zostaňte na parkete a my budeme pokračovať ďalej. Yeah.
Ďakujem pekne, no a my to završíme krásnou polkou, tie ružičky také pekne biele.
možná, že je někde za horama. Možná je tam holubínka sama. Dobrý čeles jiný povídá si, co vidíš druhý a hladí její vlasy.
Thank you.
hostia, dámy a páni, tohtoročná lupiňarská paráda ide do finále. A mám tu ešte prosbu na jednu pesničku. Takže naozaj dobre bolo, málo bolo. Poďte na to. Tak dáme si teda nejakú takú ešte tiež známu, aby ste sa všetci k nám pridali. Tak neviem, padol tu taký návrh, že na Orave dobré, alebo čo to tam šuchovce, tak si vyberte. Áno, takže tak tú Oravsku, tak na Orave dobré, pridajte sa k nám. Evko. Vytvárajú úžasnú atmosféru. Verte tomu, že byť na javisku v kroji, v takomto dave krásnych ľudí je úplne festival emócií. Stojí to za to, kto to nezažil. Ešte má čo dobiehať. Verím, že účinkujúci a návštevníci dnes prijali množstvo pozitívnych zážitkov a emócií. A ja takisto verím, že dnešná lupiňarská paráda sa vám páčila. Prídete aj o rok. A budeme dneska pokračovať. Chystá sa na nás hudobná skupina Formát, ale...